Na cesto do gaštanovej torty potrebujeme len 6 vajec a 2x250 g gaštanového pyré. Žltka si oddelíme od bielkov a bielka vyšľaháme so štipkou soli do hustej bielej peny. Zvlášť vyšľaháme žltka s 2 lyžičkami kryštálového cukru do hustej peny. Obe peny dáme dokopy a pridáme rozmrazané gaštanové pyré. Veľmi jemne to pomixujeme spolu. Cesto prelejeme do tortovej formy vystlanej pečiacim papierom a dáme piecť na 35 minút pri 180 stupňoch. Na krém som použila kyslú smotanu, práškový cukor a opäť gaštanové pyré. Hotovú tortu prerežeme a potrieme najlepšie slivkovým lekvárom. Navrch dáme krém z gaštanového pyré, tortu ozdobíme ešte ovocím a môžeme podávať. Dobrú chuť!